Prišla z ničoho nič, panická porucha a úzkostná porucha. Som mala nejaký ten vlastný príbeh s duševným ochorením. Ja som len sedela proste jeden deň na sedačke, zrazu mi začalo strašne bušiť srdce, necítila som si poľku tela, úplne som sa triasla, mala som katastrofické myšlienky, že zomieram. To ma motivovalo k tomu študovať tú psychológiu. Prečo vlastne máme tie negatívne myšlienky? Povedala by som, že... Jak teda akože sociálne siete podľa teba vo všeobecnosti, že vplyvajú na to mentálne zdravie? Ako sú v dnešnej dobe na tom vzťahy, napríklad medzi ľuďmi, medziľudské? Čo robiť, hej, pre to lepšie duševné zdravie? Prvý krok by mohol byť... Dojde akože k tej terapii, tak aký je taký hlavný rozdiel medzi tým, keď tam príde žena a keď tam príde muž? Čo sa stretám vlastne s mužmi, že majú oveľa väčší problém pomenovať tie svoje emócie, že tie ženské kamarátstva často vyzerajú inak ako tie mužské. Dnes máme aj epidémiu často tej mužskej osamelosti. A väčšinou si uvedomujeme, čo máme, až keď do toho prídeme. A to je... Partnerom dnešnej epizódy je FitShaker. Ak sa cítiš unavená, bolí ťa chrbát, alebo sa necítiš vo svojom tele dobre, FitShaker ti prináša krátke a účinné tréningy priamo do tvojej obývačky. S podporou týmu profesionálov budeš raz s každým jedným pohybom. Veď nie je to len o tele. Pohyb ti dá energiu, sebavedomie a radosť každého dňa. FitShaker, aby si sa cítila skvele vo svojom tele. Čaute, počúvate podcast Desulové a mojím dnešným hosťom je Denisa Moravčík-Debrecká, psychologička, na ktorú som sa veľmi tešil, pretože budeme sa rozprávať presne o témach psychológie, mentálneho a duševného zdravia, o ktorom je si myslím, že potrebné rozprávať a je sa potrebné v tom vzdelávať. Myslím si, že Deniska je na to tá práva, ktorá o tom môže rozprávať, študovala psychológiu v Anglicku, v Holandsku, napísala bestseller Moderná psychológia a myslím si, že dneska to bude veľmi príjemná debata, dúfam, že si to užijete rovnako ako ja. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že si prišla a ja keď som sa pripravoval na tento rozhovor, tak ja som tak rozmýšľal, že ako začať, že ako to poňať, hej, že tam je toľko tém, ktoré by som rád rozobral a som sa rozhodol, že začnem, takže každý človek, to čo dneska robí, tak k tomu smerovala nejaká cesta. Aká bola tá tvoja cesta, že prečo dneska robíš to, čo robíš, že študuješ psychológiu stále, vzdelávaš psychológii a teda hovoríš o tom aj ľuďom? No, je to náročný príbeh, ale som veľmi rada, že ho tu môžem povedať aj vlastne tým mladším ľuďom, lebo vlastne ten môj príbeh sa začal, keď som mala 16 rokov. A začal sa vlastne tak, že prišla z ničoho nič, dá sa povedať panická porucha a úzkostná porucha, takže som mala nejaký ten vlastný príbeh s duševným ochorením a to ma motivovalo k tomu študovať tú psychológiu, nie ani preto, že by som sa išla tam sama nejak vyliečiť, to mi veľa ľudí hovorí, či to som išla, nie, to sa nedá. Ale skôr o tom, že keď mi prepuklo to duševné ochorenie, tak som na tom slovenskom internete a celkovo proste na Slovensku našla strašne málo informácií o tom, čo sa so mňou deje. Pamätám si, že teraz už je tá doba iná, ale vtedy som našla jeden článok o úzkostnej poruche. Takže naozaj tých informácií bolo minimum a chcela som ísť aj do toho zahraničia a priniesť tu na Slovensko naozaj niečo nové a priniesť tu tie informácie a nerobiť z toho tabu. Lebo naozaj to bolo náročné nemať o tom informácie a nevedieť o tom, čo sa so mňou deje roky. Ono je podľa mňa náročné, že niečo sa ti deje a keď sa ti podľa mňa niečo deje, že na tele, tak to vieš ľahko identifikovať. Vieš, že ideš za lekárom a on ti hneď akože povie, že dobre, tu máš toto a toto, lebo je to vidno a vidí to každý, ale to, čo sa ti vieš, zrazu sa ti niečo stalo v hlave a nevedela si, že čo to je, hej, že ako si to potom akože ďalej sa snažila akože hľadať, lebo podľa mňa to muselo byť strašne metúce. Bolo to metúce, bolo to strašidelné. Mne sa to vlastne často aj tie úzkostné poruchy, panické ataky sa prejavujú aj na tom tele. Takže človek často, čo si prvé všimne, je nejaké, že proste ja som len sedela proste jeden deň na sedačke, zrazu mi začalo strašne bušiť srdce, necítila som si poľku tela, úplne som sa triasla, mala som katastrofické myšlienky, že zomieram. A vlastne tá moja prvá myšlienka bolo, že jednoducho, že zomieram a niečo so mnou zle fyzicky, že mám infarkt. A najprv som teda išla doktorom, klasickým všeobecnému lekárovi, ktorí ma vyšetrili a povedali, že všetko je v poriadku a mám ísť proste ďalej, len tie ťažkosti vlastne neustupovali. A až vlastne som tam stretla jednu zdravotnú sestru, ktorá mi dala takého chrobáka do hlavy, že či náhodou som nemala teraz veľa stresu, či sa niečo náročné nedialo v tom živote. A som sa nad tým zamyslela, že bola to pravda. Ja som vlastne vtedy išla vlastne na taký výmenný pobyt, študovať mimo Slovenska, čo bolo dosť stresujúce. Mala som dosť nízke sebavedomie, zažila som prvý rozchod, čo je pre človeka proste ten prvý rozchod je... Ako? Koľko rokov si mala vtedy? 16. Hej. A všetko sa to dialo naraz a nejako to vtedy prepuklo. No a potom som si začala hľadať tie informácie a pochopila som, že to nie je nič telesné, ale že je to naozaj
o tej mysli. Odľahlo ti vtedy, alebo aká bola tvoja reakcia, keď si to konečne zistila, že čo sa ti deje? No, to musím povedať, že ľudia na to majú rôzne reakcie. Možno tá moja bola taká neštandardná, lebo často sa stretáva s tým, že ľuďom neodľahne, že ako keby tam prichádza tá ďalšia stigma a to súdenie sa, že mám duševné ochorenie. Že veľa ľudí preferuje, keď im tam dáme tú diagnózu fyzického ochorenia. Bohužiaľ. Ale mne osobne odľahlo. Nemala som voči tomu žiadnu stigmu, žiadne tabu, nejaké internalizované, ale veľa ľudí má, to som chcela povedať, že veľa ľudí má inú skúsenosť, ale mne osobne odľahlo, teda, že nezomieram. Ale potom som rozmýšľala teda čo ďalej. Že ako s tým žiť ďalej. No, áno, že myslíš, že veľa ľudí má ako keby problém priznať si to a zobrať to, že OK, že mám to, deje sa mi to a že musím ísť teraz s tým nejak pracovať. Áno. Veľa ľudí má problém priznať si to a to strašne vlastne aj predĺžuje potom tú liečbu, keď človek má problém to nejako akceptovať, priznať si to a tak je tam veľa otázok, aj keď pracujem vlastne s mladými ľuďmi, ktorými prepukne duševné ochorenie, čo je dnes naozaj veľké percento, tak sú tam tie otázky, čo ďalej, budem môcť robiť kariéru, ako chcem, aké budú moje vzťahy. Bolo tam veľa otázok, ako vlastne s tým bude vyzerať ten život. Takže bolo to aj strašidelné, ale... A treba s tým pracovať, hej, že naozaj, keď si tak predstavím, že veľakrát tí ľudia, vieš, aj v normálnom živote sa boja priznať tie veci, ktoré sú im nepríjemné, hej, že napríklad, keď niekto je obeznejší, hej, a že nezačína cvičiť, lebo veľakrát si to ani neuvedomí, že potrebujem urobiť zmenu, potrebujem niečo začať robiť. A mňa zaujíma, že čo bol také tie veci, ktoré ti najviac pomohli sa z toho dostať. Aj ty si konkrétne zažívala OCD a to furt sú tie isté myšlienky dokola, tie furt strašidelné myšlienky dokola, aj ten začarovaný kruh a konkrétne pri týchto chorobách, alebo že myslíš si, že máš nejaké fyziologické choroby, tak je to tak, že máš nejakú chorobu, ide ti to, šrotuje ti to v hlave, potom ideš na internet, možno tam si to vyriešiš, ideš k lekárovi, tam si to vyriešiš, potom to opadne a potom zase príde niečo iné. Aj to takýto začarovaný kruh. Presne, áno. Hej, to platí ako keby aj s inými diagnózami, čo sa týka úzkosti a vlastne aj s depresiou, vždy si to treba predstaviť ako taký kruh, ktorom sa človek zamotá, však o tom sa potom môžeme porozprávať. Čo mi najviac pomohlo, no, také priamočiare veci, samozrejme psychoterapia, konkrétne kognitívno-behaviorálna terapia, ktorú vlastne preberám aj v mojej knihe. Neskôr som začala užívať aj antidepresíva, ale to bolo vlastne až zhruba pred 3 rokmi, keď som mala také ťažšie životné obdobie a prišla vlastne aj depresia, čo tiež by som chcela nejak detabuizovať, že je OK ísť aj za psychiatrom. Ale tak konkrétnejšie mi veľmi pomohlo aj to budovanie toho sebavedomia, lebo veľa týchto ťažkostí sú založené v tom, že človek si jednoducho neverí. Aj vystavovanie sa nejaké tomu diskomfortu, náročným situáciám. A jednoducho trošku zmenený pohľad na ten život. Akceptácia nejakých vecí, akceptácia toho, kto som. A asi to ide k tomu sebavedomiu a k tej sebaláske. Ak ťa bavia takéto rozhovory, daj odber, nech ti neunikne ďalšia epizóda. A ak sa ti naša práca páči, daj like. Ďakujeme. Takže tebe aj dosť pomohlo to, že začala si študovať tú psychológiu. A teraz z toho pohľadu teba ako psychologičky, že majú aj problém sa ľudia ako keby otvoriť a zveriť sa s tými problémami, lebo podľa mňa tým, že ľudia v tom nie sú dostatočne vzdelaní, že neučí sa to na školách toľko, však potom tiež sa môžeme porozprávať, že keď prídu tam k tej psychologičke, alebo k tebe teda, vieš, a sadnú si tam a teda, že majú rozprávať o tých problémoch, tak ide to z nich akože ľahko, alebo... Ako kto, hej? Je to samozrejme individuálne, ale veľa ľudí príde s tým, že určite tie problémy, čo mám ja, ste nikdy nepočuli a som najhorší človek na svete, alebo som v úvodzovkách blázon. A väčšinou, keď mi povedia tie problémy, je to niečo, čo som už 100-krát počula. Takže to by som aj rada povedala ľuďom, že ako, áno, každý človek je jedinečný, ale často tie problémy, ktoré my ľudia zažívame, sa jednoducho opakujú a väčšinou ten odborník už ich počul. A ak som ich nepočula, to je tiež OK prísť. Takže, ale veľa ľudí žije s touto predstavou tým, že o tom nehovoríme, že možno aj nezdielame tak medzi sebou. My ľudia niektoré veci tak prídu s tým, že toto nikto iný nemá, ja som jediný na svete a... Hej, že veľa ľudí podľa mňa si presne myslí, že nikto iný to nemá a takéto odľahčenie príde, keď zistia, že OK, však to je bežné, že to má ďalších 60 000 ľudí. Hej, napríklad to aj to OCD, vieš, aj tie myšlienky, tak to ma tak zaujímalo, hej, že nehovorí sa o tom, ale pritom štatisticky to má, neviem, okolo 60 až 120 000 Slovákov, hej, že a vezmi si, a nehovorí sa o tom. Hej, presne, no.
Áno, presne, lebo sa o tom mlčí a každý chce možno nejako pôsobiť aj na vonok alebo na tých sociálnych sieťach a mlčí sa o tom. Je to také tabu stále, bohužiaľ. No tak keď už sme to tak trošku naštrtli, že prečo si myslíš, že to je možno tabu trošku? Hej? Že prečo sa o tom toľko nehovorí? No za prvé často aj celkovo negatívne emócie, hej, nemusíme ísť rovno do tej témy duševného ochorenia, ale negatívne emócie sú vnímané v našej spoločnosti ako nejaká slabosť alebo zlyhanie, pritom sa môžeme kľudne porozprávať o tom, že by to mohlo byť úplne inak, že aj tá starostlivosť o to duševné zdravie nás vie dať, aj keď sa bavíme o veciach ako úspech alebo výkonnosť, produktivita, tak je to dôležité. Ale to stále vnímame ako nejaké slabosť, možno ako nejaké zlyhanie a je tam veľa tej stigmy. Však keď si pozrieme veľa filmov, kde je vykreslená psychiatria, tak je to vykreslené, ako všetci sú tam nejak zviazaní. V kazajkách niekde. Hej, všetci sú v kazajkách. Proste tí ľudia majú ako keby nejaký zničený život, už sa z toho nikdy nedostajú. Pritom tá realita je oveľa optimistickejšia a oveľa iná, ale veľa klientov, čo príde, má túto predstavu a boja sa napríklad, že aj keď sa zverím s mojím problémom, tak hneď príde sanitka, odvezú ma na psychiatriu a tam ma bude niekto trápiť, čo... Tak nevyzerá to tak. Nie, našťastie už sme 50 rokov, ale takže veľa takých chybných presvedčení, ktoré stále... A myslím, že v našich končinách je toto silnejšie ako napríklad v zahraničí, kde už sú tieto veci viac normalizované z toho, čo som zažila. Tak možno sa dožijeme teda raz toho, že sa o tom bude viac hovoriť. Ja verím, a keď sme pri tých negatívnych myšlienkach, že prečo vlastne máme tie negatívne myšlienky? No, tam si treba uvedomiť, že náš mozog je programovaný na to, aby sme mali negatívne myšlienky. Veľa dnes sa hovorí o takej pozitivite a proste musíš rozmýšľať pozitívne, čo je pekné, hej, môžeme si to budovať, lenže ten náš mozog sa vyvíjal úplne v inom prostredí, ako žijeme teraz. Hej. Proste evolučne my sme museli byť negatívne naladení, pretože ten svet dávno vyzeral úplne inak. Bolo tam hrozne veľa nebezpečia, všade striehol na nás nejaký tiger alebo susedný kmeň. A jednoducho prežil ten človek, čo mal negatívne myšlienky a čo mal veľa obáv. Ja to aj tak píšem v tej knihe, že proste neprežil ten, kto sa išiel rozplývať, že aké dnes pekné slniečko, ale prežil ten, kto očakával negatívne veci. Takže prirodzene aj nejakou možno evolučnou selekciou sme tu teraz my v tej modernej dobe, ktorí sme naprogramovaní na tie negatívne myšlienky. Aj štatisticky, myslím, že tá štatistika je zhruba, že 70%, niekto hovorí, že až 80-90% našich myšlienok je negatívnych, ľudských. A som ešte niekde počul, že a na to, alebo že 7 pozitívnych myšlienok je potom hodnej jednej negatívnej, alebo takéto niečo. Že vlastne veľa tých našich myšlienok je vlastne negatívnych a sú to nejaké tie obavy. Áno. A je to jednoducho ten mozog to robí, aby sme prežili. Aj my ľudia máme proste tendenciu sa sústrediť na to negatívne, keďže áno, to nám pomáha prežiť. Aj viac sa sústredíme napríklad na negatívne správy v televízii alebo v médiách, lebo nepomôže nám k prežitiu vedieť, že niečo je super, ale pomôže nám k prežitiu vedieť, že niečo nám hrozí. Alebo napríklad ľudský mozog si aj viac pamätá nejaké traumatické momenty a viac si pamätá napríklad, keď nás niekto urazí a často zabudne na ten kompliment. Takže treba si uvedomiť, že ten mozog je aj tak nejak naprogramovaný, nie je to naše zlyhanie a evolučne je to nejaká výhoda. Lenže žijeme v úplne inom svete a už je to komplexnejšie. No. Keď sa teraz nad tým tak zamyslím, že predstavím si, že som niekde, vieš, a počúvaš feedback od 50 ľudí a keď ti 48 povie, že si bol výborný a super, som dvaja, čo ťa úplne vieš, že zhejtujú a dajú dole, tak aj tak odídeš sa ďal smutný, že to je také zaujímavé. Áno, veľa ľudí to tak má a náš mozog má tú prirodzenú tendenciu. A mne chodí strašne veľa nádherných pozitívnych správ, ale teraz by som si ich nevybavila, ale vybavujem si tých pár nejakých hnusných komentárov, čo mi došlo za tú kariéru. Takže tak funguje ten mozog proste. Podľa mňa, vieš, keď pochopíš, jak funguje ten mozog a zamyslíš sa nad tým, tak potom ti to začne dávať zmysel a dokáže s tým aj lepšie pracovať. A keď sme pri tom posune a pri tej dobe a pri tej evolúcii a jak sa ten čas posúva, čas stále plynie, tak mňa zaujíma, že prečo, keď sme, to sa pýtam akože často a je to taká zaujímavá otázka, na ktorú rád polemizujem, že prečo, keď sme v dobe, kde sa máme štatisticky lepšie, tak sa cítime horšie. No. Viacero dôvodov. Jeden je aj ten evolučný. Že jednoducho ten náš mozog, aj to naše telo bolo naprogramované na
nejaký svet, ktorý vyzeral úplne inak. A ten svet sa veľmi rýchlo zmenil. Aj tým technologickým posunom v zdravotníctve, v kultúre, vo všetkých veciach. Ale ten mozog na to nestačil ako keby evolučne dozrieť. Takže keď si napríklad zoberieme niečo ako panický atak alebo stresová reakcia, tak to bolo evolučne vytvorené, aby jednoducho sme vedeli rýchlo utiecť od nejakého tigra. Hej? Že vtedy sa začneme napríklad triasť, začína nám bušiť srdce, keď máme nejaký stres. A vtedy je to dobré, keď chceme utekať, lebo to telo je pripravené na to. Lenže dnes už nemáme také stresy ako kedysi. Hej, väčšinou, hej, nie je tam ten tiger alebo neviem čo, ale dnes je to, neviem, že máme nejakého náročného šéfa alebo sedíme nejaký dopravnej zápche alebo niečo také. Ale to telo a mozog stále reaguje, ako keby tam bol ten tiger. Lenže na tie dnešné situácie to už nesedí a môže to spôsobovať problémy. Takže to je jedna vec, že to sa nazýva aj akože teória evolučného nesúladu, že ten mozog nestíha vlastne tú dobu, kde žijeme. No a napriek tomu, že ja som napríklad veľký fanúšik technológií, aj proste moderných vecí, aj všetkého, má to aj tú tienistú stránku, že to môže to duševné zdravie zhoršovať, že máme proste toľko informácií, že ten mozog to nestíha spracovať, strašne veľa negatívnych informácií, môžeme sa porovnávať s celým svetom. Hej, kedysi sme sa možno porovnali s niekým, kto žil v našej dedine, dnes sa proste vidíme na Instagrame najkrajších, najbohatších ľudí, čo existujú, vieme sa s tým porovnať. A taktiež máme strašne veľa voľby, čo je úžasné, že môžem ísť študovať, žiť kde chcem, môžem si vybrať, čo chcem robiť. Zároveň ale vieme, že to vytvára aj takú nespokojnosť, že stále rozmýšľam, čo by tam mohlo byť lepšie, ako nájdem lepšiu prácu, lepšieho partnera, kde by som mohol žiť. Takže to sú také tie hlavné dôvody. Som rád, že si spomenula tie sociálne siete a že jak teda akože sociálne siete podľa teba vo všeobecnosti, že vplyvajú na to mentálne zdravie a teda aj duševné, že ako moc, no neviem úplne, že jak to vieš poňať, ale že ako moc škodia? No, asi veľa psychológov by povedala, že škodia veľmi. Ja som ako keby takého názoru, že ja samozrejme však tvorím na sociálnych sieťach, podľa mňa to vie byť super, ale keď nie sú poňaté správne, tak vedia veľmi škodiť. A často je to o tom sociálnom porovnávaní. Ako som spomínala, že kedysi sme sa porovnávali len s nejakou malou skupinou ľudí, o ktorých sme vedeli, a dnes sa môžeme porovnávať s celým svetom, plus ľudia často dávajú na tie sociálne siete veci, čo nie sú úplne reálne. Preto ja sa snažím tam dávať, ako veľmi to ide tú realitu a to, čo sa mi reálne deje, aby tam nejak autentická. A takých tvorcov na tých sociálnych sieťach si veľmi, veľmi vážim a myslím si, že takto by sme v tom mali pokračovať a že ľudia už to majú aj radšej. Ale tak vidíme to, že aj keď sa trošku človek dostane proste do toho influencerského sveta, trošku keď som nahliadla vlastne za tú kulisu, tak naozaj to človeka prekvapí, aké veci sú iné na tých sociálnych sieťach a ako je to iné naozaj, že ako vedia ľudia predstierať nejaké vzťahy alebo bohatstvo alebo nejaký životný štýl, je to brutálne. Je to niekedy srandovné, lebo mám akože takú dilemu, vieš, že vo veľa rôznych štátoch, vieš, sa zakazujú sociálne siete alebo budú od takého veku a teraz je otázka, že vieš, že zakázať to alebo naučiť sa s tým pracovať. Lebo podľa mňa aj preto narastli toľko tých duševných a mentálnych ochorení a problémov s tým, že prišlo niečo nové a úplne sme nevedeli, jak to používať. Podľa mňa tie krátke videá nám úplne pokazili tú sústredenosť a podľa mňa aj veľa nejakých duševných následkov to za sebou neslo. A teda naučiť sa s tým pracovať podľa teba, alebo že možno to nejak zakázať alebo obmedziť? Ťažká otázka, ja som teraz nad tým rozmýšľala, bo som videla veľa tých správ, že od 13 rokov, od 16 rokov. A áno, príde mi to fajn, na druhej strane asi tie sociálne siete budú veľká časť nášho života. Možno pre mladých ľudí aj kariérneho, tak dnes, keď si chce niekto urobiť dobrý marketing, treba byť dobrý na sociálnych sieťach často. Takže tiež si myslím, že mladí ľudia by sa s tým mali naučiť pracovať. Asi ja som toho názoru, že regulovať to do nejakého veku, alebo možno aj zakázať. Hej. A neskôr postupne nejako učiť tých mladých ľudí s tým pracovať a môžeme to aj meniť ako spoločnosť, že každý z nás proste dávať skôr tie autentické veci na tie sociálne siete a dávať tam možno skôr nejaký edukačný content. Takže asi som toho názoru do nejakého veku zakázať a potom, ale nie som úplne, že do 18 rokov by som to zakázala, lebo si myslím, že tie technológie budú súčasť života. Ale budeme mať aj technológie na tú reguláciu, napríklad čo sa týka nejaké spoznanie veku z tváre, pomocou umelej inteligencie, čo možno
vďaka čomu budeme môcť regulovať, komu ide aký obsah. No, že tá regulácia obsahu, že to by bolo asi inteligentnejšie, lebo hovorím, podľa mňa sociálne siete sú príležitosť, len to je jak, už to tu poviem stýkrát, to mi povedal jeden host v podcaste, že vieš, že to je ako nôž, že môže si nakrájať ovocie a môže sa s ním aj porezať. A to sú aj sociálne siete, že ja to beriem ako super príležitosť, že vieš sa tam spojiť so super ľuďmi, však tento podcast je to, vieš, že príkladom, vieš, že vieš napísať rôznym ľuďom, vieš sa s nimi stretnúť, vieš sa porozprávať, vieš tvoriť dobrý obsah. A to je aj tvoj príklad, že presne, že záleží, že ako to použiješ a je to v konečnom dôsledku na tebe. No a sociálne siete sa rovnajú nejakým spôsobom aj vzťahy a ty aj riešiš teda vzťahy, tak ako sú v dnešnej dobe na tom vzťahy napríklad medzi ľuďmi, medziľudské? No, ťažko to opísať jedným slovom, ale sú tam určite ťažkosti, čo tam možno predtým neboli, ktoré nejako narastajú a jeden z tých dôvodov je aj ten paradox voľby, o ktorej sme sa trošku rozprávali, že áno, na jednej strane je to super, že napríklad máme aplikácie na spoznávanie ľudí, takže možno človek spozná niekoho, koho by bežne nespoznal a vie ten osud zobrať ako keby do vlastných rúk a v hľadaní toho partnera. Zároveň to často v ľuďom vyvoláva, že ako to povedať, že stále rozmýšľajú, čo môže byť lepšie a niekedy mám pocit, že málo pracujú na tom vzťahu, čo majú a je tam to hľadanie jednoducho vždy toho lepšieho, čo možno úplne až tak neexistuje. Že máš možno teraz pocit, že aj častejšie ľudia tie vzťahy vymieňajú a ich striedajú. Áno. Čo nemusí byť, ja nie som nejaký sudca toho, že je to individuálne, nemusí to byť nutne zlé, ale niekedy možno by tam bola dobrá tá práca a možno aj si sociálnych médií veľa ľudí má nerealistický pohľad na to, ako vzťahy budú vyzerať, hlavne dlhodobé. Ja o tom píšem aj v tej prvej knihe, že asi po nejakých rokoch keď opadne tá chémia, ktorá proste raz opadne, proste biologicky a neurologicky tak to je, tak už tá láska je nejaká rozhodnutie a je to nejaká práca na tom a je to OK, že je to práca a že to nie je vždy jednoduché. Ale často si to ľudia tak predstavujú, ale naozaj fakt hovorím, že keď človek nahľadne za tú kulisu, tak zistí, že veľa tých vzťahov proste nie je taký dokonalý ako na tých sociálnych sieťach. Ako možno na tie zdravé vzťahy, že ako budovať tie zdravé vzťahy? No asi široká otázka, ale povedala by som, že hlavne keď už sa dostaneme do nejakých vážnejších vzťahov a naozaj nejakým človekom žijeme pár rokov, často čo sa ľuďom stane, že sa začnú objavovať aj v tej ich komunikácii nejaké vzorce, čo majú z detstva. Takže často my sa nehádame s tým partnerom, ale proste stretnú sa dva svety ľudia z odlišných rodín a preto si myslím, že aj ten sebarozvoj a práca na sebe, aj individuálna, môže zlepšiť tie vzťahy, čo máme. Lebo často tie konflikty, ktoré vidíme, ja nie som teda, ja sa skôr sústredím napríklad na tie úzkostné ochorenia alebo depresiu, že nie som úplne že nejaký partnerský poradca, ale proste to vieme, že často tie hádky nie sú ani o tom, čo sa tu teraz deje v miestnosti, ale sú o tom, čo si nesieme z toho detstva, ako sme sa naučili reagovať na tie veci a často ten romantický partner nás vie najviac otvoriť tie rany a nejako byť ten trigger, ten spúšťač. Ja by som teraz možno prešiel do takých aj praktických typov, že keď mám možno, alebo necítim sa úplne dobre a možno aj, neviem, mám možno nábeh na nejaké duševné ochorenie, vieš, že ako to riešiť, ale ešte predtým sa opýtam, že čo je podľa teba taký obrovský mýtus v tomto duševnom zdraví, alebo v tom mentálnom, čo sa hovorí, lebo tých je podľa mňa, že dosť. Je ich veľa. A hlavne aj na sociálnych sieťach, že presne, že čo máš negatívne myšlienky, to nemôžeš mať, myslieť pozitívne. Áno. Jasne, jeden veľký mýtus je, že myslieť pozitívne znamená duševné zdravie, to neznamená. My sa snažíme skôr myslieť realisticky, vyvážene. Ale keď už som možno v podcaste, ktorý počúvajú ako mladší ľudia, by som povedala, že obrovský mýtus je, že akože duševné ochorenie sa týkajú starších ľudí. Mne to často hovorili, keď mi prepuklo to duševné ochorenie vlastne na tej strednej, že taká mladá, teraz by si mala byť najšťastnejšia. Blbosť, pritom štatisticky vidíme, že tie duševné ochorenia väčšinou narastajú a spúšťajú sa práve v tom veku, dajme tomu od 13 do 30 rokov. Lebo veľa sa akože mení v živote toho človeka, človek je viac nejak emocionálne labilnejší, napríklad stále sa formuje ten mozog a netreba cítiť ani hanbu za to, keď to prepukne v tom mladom veku, lebo práve, že vtedy to najčastejšie prepukne. Takže by som bola rada, aby sme zastavili tie reči typu ty si mladý, nemáš sa prečo trápiť, nie, práve, že to je často to ťažké. Nemáš žiadne problémy, to je v pohode. A to často aj tých mladých ľudí vytvára v nich nejakú hanbu a hanbu hovoriť o tých problémoch.
No a presne to, že sa o tom nehovorí, potom aj to podľa mňa aj zhoršuje. A napríklad, že čo vnímaš, čo ja viem, možno na sociálnych sieťach je nejaké mýtusy, že čo sa hovorí, alebo fakt, že povieš si, že blbosti, že v konečnom dôsledku, že potom zhoršujú to mentálne zdravie, ale najprv sa to tvári ako nejaké triky. Ako zlepšiť. Je to často, je ich strašne veľa a je aj super, že sa hovorí o tom duševnom zdraví na sociálnych sieťach, ale často to dnes vyzerá tak, že človek tam dá, alebo aj nejaký odborník, ktorý to môže byť, akože myslí dobre, tam dá nejakú jednu vetu, ktorú si niekto zle interpretuje. Čo mi momentálne napadá je napríklad, že musíš najprv milovať seba, aby si mal zdravý vzťah. Alebo musíš mať všetko vyriešené, aby si mal zdravý vzťah. Že veľa ľudí to pojme ako keby tak, že teraz ja musím byť proste perfektnou verziou seba, musím mať všetko vyriešené, aby som si mohol hľadať vzťah. Čo áno, ten sebarozvoj je tam dôležitý, ale napríklad je pravda taká, že aj v tých vzťahoch na sebe pracujeme a nikdy asi nikto podľa mňa nedosiahne ten proste perfektný sebarozvoj. A je to OK proste žiť normálny život, aj keď nie som dokonalý. Takže to je taký príklad dobrý podľa mňa. No a keď sme pri tej práci na samom sebe, tak už možno do tých aj praktických typov, že čo robiť aj pre to lepšie duševné zdravie a keď napríklad niekto to aj pozerá a nemá úplne jednoduché obdobie, hej, nahrávame to cez zimu sme smutnejší, tak čo robiť pre to svoje duševné zdravie? Veľa sme tu spomínali aj tie negatívne myšlienky, tak to by som možno spomenula, že dôležitá je tá práca s tými myšlienkami, lebo my vieme, že nie vždy, ale často je to tak, že to, čo tvorí tie duševné ťažkosti, nie je ani niekedy tá situácia, čo sa nám stane, ale často je to tá naša interpretácia toho. Hej. Môžem stať nejaký jednoduchý príklad, že prezentovanie na verejnosti. Pre niekoho je to úplne super, miluje to, pre niekoho je to nočná mora a rozdiel je vlastne v tej interpretácii a v tých myšlienkach. Takže prvý krok by mohol byť kľudne len vnímať tie svoje myšlienky kriticky, uvedomiť si, že tie naše myšlienky nie sú fakty a začať ich vnímať ako niečo, čo nemusí akože diktovať moju realitu alebo moju budúcnosť alebo to, kto som, hej. Že napríklad, keď mám nejaké sebakritické myšlienky, skúsiť sa zamyslieť, je toto naozaj fakt, čo to podporuje, čo to nepodporuje, lebo tie naše myšlienky nie sú objektívne. To je nejaká niečo, čo môže pochádzať z traumy, z toho, ako sme vyrastali, z toho, ako sme sa zobudili niekedy. Len potom je podľa mňa rozdiel, vieš, že nad tým, alebo ja neviem teda, nie som psychológ, ale že teraz sa necítim, vieš, ak by som prišiel, vieš, niekde k psychologičke, že asi aj rozdiel medzi tým, že keď sa to snažíš akože si nejak odôvodniť a potom nad tým overthingovať, hej, že aký je, že medzi tým rozdiel, lebo vieš, že veľa ľudí, keď si povie, že idem sa nad tým zamyslieť, tak vlastne iba to zväčšuje a čím viac na niečo myslíš, tak tým sa ten problém zväčšuje a tým viac si opakuješ, že záleží, akým spôsobom na to myslím, to by som povedala, že ja to aj popisujem vlastne v tej prvej knihe presne tie rôzne príklady, ako to môže vyzerať. Áno, overthinking nie je dobrý, my to nazývame aj teda, ruminácia má to rôzne názory, názvy. A to sa vlastne deje, keď sa človek zamotá v tom kruhu, že neustále rozmýšľa nad tým, napríklad prehrávať si nejakú situáciu z minulosti alebo do budúcnosti, ale to je vtedy ako keby nekonštruktívne rozmýšľanie, hej, len prepieranie toho problému. Ale my, čo robíme tu, je, že snažíme sa nejako zobrať tú myšlienku aktívne. Ako je môžeme zobrať, napríklad pozrieť sa na to, aj keď máme nejakú katastrofickú predstavu. Aká je reálna tá štatistika, že by sa to mohlo stať? Čo hovoria moje skúsenosti? Hej? Napríklad, koľkokrát som sa reálne strápnila tej prezentácii, koľkokrát som to zvládol. Alebo tam mať jednoducho postaviť sa k tomu problému aktívne. Mať tam to aktívne riešenie problémov, dať si tam ten plán. Lebo ten overthinking je len o tom, že my nad tým rozmýšľame, prehrávame si to a nenájdeme to riešenie a ešte sa zhoršujú vlastne tie emócie a to naše prežívanie, takže urobiť nejaký aktívny postoj k tým našim myšlienkam. Nejak racionálne sa k tomu postaviť. Áno. Ty si dávala taký post na Instagrame a tam bolo napísané, že ľudia dneska majú úzkosť z úzkosti a depresiu z depresie. Ano. Tak ako to bolo myslené? Lebo to som povedal, že to sa musím opýtať. No bolo to myslené tak, že dnes je strašný tlak na to myslieť pozitívne, mať pozitívne emócie, hej, a podobne. A potom ľudia sa často súdia za negatívne myšlienky, za negatívne emócie a z toho napríklad vznikne tá úzkosť z úzkosti. Že dnes máme proste také nepresné informácie na tých sociálnych sieťach, napríklad, že proste stres je strašný zabijak a stres je vždy zlý. Nie je to tak, je to nejaká prirodzená ľudská emócia, ktorú musíme regulovať a využiť správnu chvíľu.
A ľudia si to zoberú tak, že vlastne ak cítim stres, tak je to úplne zlyhanie, hneď budem mať zdravotné problémy, ale pritom je to oveľa komplexnejšie. Takže to som tým myslela, že ľudia jednoducho sa súdia za tie problémy alebo tým negatívnym emóciám a negatívnym myšlienkam pripisujú niečo katastrofické a potom začnú mať úzkosť z úzkosti. No, depresiu z depresie. Všetky tieto veci hovoríš vo svojich knihách, ktoré si máš bestsellery, gratulujem. To je podľa mňa, že super úspech. Keď sme tu na začiatku rozprávali, tak si sa ma akože pýtal, že keď robím tento podcast, že či zo začiatku tam boli nejaké predsudky a takto, tak ty si mala od iných ľudí možno tiež nejaké, akože mali nejaké predsudky voči tebe, keď si išla, neviem, písať knihu? Jasné. Akože musím povedať, že tam bolo veľmi veľa podpory, aj dostáva na tých sociálnych sieťach, väčšinou je to podpora. Ale myslím, že asi každý človek, čo sa o niečo snaží alebo robí niečo nové, sa asi stretne s tým. No tak bolo tam viacero. Za prvé, keď som začala tie sociálne siete, často mi ľudia písali, neviem, že som napríklad príliš mladá, aby som hovorila o týchto veciach, alebo som bola odborníčka. Som podobne? Hej, ty to musíš mať extrémne, takže hej. Alebo potom možno s tým sa stretávajú aj často ženy, dievčatá, že napríklad mi ľudia písali, že nemôžem byť odborníčka, alebo nemôžu ma brať vážne, ak neviem čo, mám blond vlasy a mám urobené nechty a podobné veci. A to je moc už, no. No, je to a to ma často rozprávam na tých sociálnych sieťach, že jednoducho búra túto stigmu, ako musí žena odborníčka napríklad vyzerať alebo pôsobiť, takže bolo tam, by som povedala, aj veľa ako keby takého sexizmu, sa dá až povedať. Hej, takže znevažovanie za to možno, že som žena, že nejako pôsobím, že som mladá. No a keď som vlastne písala prvú knihu a myslím, že už bola vydaná, tak to som počula vlastne od niekoho z knižnej branže, že tá kniha nikdy nebude top 1. A? Top 1? Som išiel do knihkupectva, bola tam medzi tými najlepšími a koľko si hovoríš, že je na trhu rok a... Áno, predal sa veľa akože rok je na trhu, alebo tak nejak cca. A stále v tých rebríčkoch, čo je super, hej. Takže to je podľa mňa, ja sa snažím o tom hovoriť aj o tom, že aj počas tej kariéry som zažila veľa odmietnutia a neúspechov a že to je OK, hej. A často sa na sociálnych sieťach o tom nehovorí, že to potom vyzerá, že niekto musí proste niečo sa mu hneď podariť, ale vôbec to nebolo tak. Aj keď som si po škole hľadala prácu, nebolo to ľahké, zažila som tam veľa odmietnutí. Aj teraz počas kariéry zažívam veľa odmietnutí. A patrí k tomu už. No. Áno, ale to som presne chcela povedať aj stále hovorím o tej knihe, len aj tam som celú kapitolu venovala vlastne mojim neúspechom. Myslím, že je to dôležité. Ale akože je celkom hrubá, že vieš, že také poznatky tam napísať a hlavne ty si niekedy predtým hovorila o svojom príbehu až takto verejne, alebo prvýkrát v knihe? Hovorila som na sociálnych sieťach o tom. No prečo sa rozhodla akože hovoriť, to som vlastne nespýtal na začiatku, keď sme to rozoberali, že nebolo to pre teba nejaký taký, čo ja viem, že taký, že možno tlak, že diskomfort povedať o tom, čo ty si zažívala akože verejne v podstate všetkým? No bol to strach určite. Ja keď som začala s tým profilom, tak som o tom nehovorila. Mala som tam občas akože aj Q&A, kde sa ľudia pýtali, či som to niekedy zažila a nejako som to zahovorila. A potom mi to postupne začalo aj na mne samej vadiť, že som si povedala, že tak ja sa tu snažím o nejaké odtabuizovanie, destigmatizáciu duševného zdravia, ale hanbím sa ja za to, alebo nepoviem ja, že som mala tieto problémy. A to mi neprišlo OK, tak som proste sa rozhodla, že idem o tom povedať. A jasné, že som mala strach. Pamätám si, keď som išla postu ten prvý príspevok o tom, tak veľa som nad tým rozmýšľala. Aj tým, že tam prišlo potom veľa tých negatívnych komentárov, že napríklad, že teba by som nechcel za psychologičku, lebo si mala tieto problémy, alebo ako môžeš mať tie problémy, keď si psychologička. Hej, ktoré chodia vlastne doteraz, takéto komentáre. Ale písalo mi napríklad aj veľa psychológov a veľa ľudí, ktorí sú možno na nejakých vysokých pozíciách, kde je to tabu. Že im to veľmi pomohlo, že mali pocit, že sú zlyhanie. Ak majú duševné ťažkosti a som na nejakej vysokej pozícii, alebo som v zdravotníctve a že im pomohlo, že niekto z tej branže o tom povedal. To je super. Lebo podľa mňa toto je tá tvoja autenticita, že išla si s tou kožou na trh. A podľa mňa tam aj máš tú väčšiu dôveru tých ľudí, keď povedia, že podľa mňa naopak, ja by som si ťa zobral skôr ako psychologičku, keby viem, že niečím takým si prešla, vieš, že máš to za sebou a hlavne tomu rozumieš. Lebo človek vie, že čo nikdy nemal zlomenú nohu, tak nebude ti hovoriť, že vieš, že aký to je presne mať pocit na zlomenú nohu, vieš, povie ti to iba z teórie. A samozrejme ja hovorím, že treba si tam držať nejaké hranice, že to nie je o tom, že ja ľudí liečím na základe toho, čo som zažila ja, proste
Jasne, každý. Áno, na základe mojich odborných ako skúseností alebo poznatkov a úplne rešpektujem ľudí, čo ku mne nechcú prísť. Je to OK. Ale proste aj psychológovia sú ľudia a proste videli sme, že to môže končiť tragicky, keď tí psychológovia o tom nehovoria. Že to akoby držia v sebe, že hasia kvôli tej profesii, že to robia a potom... Áno. Že je tam aj celkom vysoká miera vlastne aj napríklad samovrážd alebo duševných problémov priamo u psychológov alebo zdravotníkov práve o tom, že o tom nehovoria a chcú si držať nejaký imič. Že, toto je dobrá téma, to ma napadlo, že keď tí psychológovia celý deň počúvajú tie rôzne problémy rôznych ľudí, tak ako to ty filtruješ, alebo ako to filtrujú oni? Hej, že nepotrebuješ ďalšieho psychológa? Mám vlastnú psychologičku. OK, to je super. Hej, že aj aby som to filtrovala, ale proste aj ja mám problémy, aj to OK a proste riešim ich. A za druhé, napríklad keď chce človek byť psychoterapeut, tak má povinné absolvovať, tuším 30 až 50, rozlišuje sa to hodín vlastnej terapie. OK. Takže človek si musí aj, aby si to vyskúšal sám a aby tam mal nejakú duševnú stabilitu vlastne sa starať aj sám o seba. Takže to je veľmi dôležité. No je to niekedy ťažké po tej práci. Ja som začala postupne aj ako limitovať počet klientov, ktorý mám za deň, lebo chcem tým ľuďom dávať nejakú kvalitu a už to bolo ťažké. Aj keď som prišla z tej práce, tak som sa nevedela rozprávať s blízkymi, alebo som vedela pozerať iba... Proste vždy som si musela zapnúť nejakú úplne proste hlúpu reality show, lebo nevedela som už nič vážne alebo edukačné do seba dať. Teraz je to iné, keď som si viac rozšírila to pracovné pôsobenie, že robím rôzne veci a aj podávam kvalitnejšiu prácu, ale je to ťažké, ale zároveň človek, myslím, že aj psychológ alebo v hociakých pomáhajúcich profesiách si musí uvedomiť, že sme len časťou života toho klienta, hej, že ja niekedy, alebo ja neviem úplne zachrániť tých ľudí, hej, že ja neviem ako napríklad regulovať, v akej rodine sa nachádzajú, v akej kultúre sa nachádzajú, aký je ich šéf. Hej. Viem im a snažím sa im pomôcť, čo najlepšie viem, ale človek by si tam, a vie ho to zničiť, keď si tam zoberie tú 100% zodpovednosť za klienta, aj sa učíme, že by sme to nemali robiť. Že to nie je dobré pre klienta ani pre nás. Že tým viac menej ukážeš tú cestu a už je vlastne na nich, že či tou cestou pôjdu. A stále človek má napríklad hodinku, alebo hodinku za týždeň s tým človekom, hodinku za 2 týždne, za 3, kde sa čo najviac snaží, ale... Že, vieš, že možno aj veľa ľudí si aj myslí, že keď poviem k psychologovi, že on to za mňa celé vyrieši, ale ono je to vlastne jak s trénerom, hej, že ideš do fitka, on to za teba neodcvičí, on ti povie, že ako to cvičiť. Presne. Aj nie je nejaký univerzálny návod na život, ktorý vám psychológ povie. Ani psychológ nesmie dávať názory typu, že či by som sa mal rozísť, alebo čo mám robiť. Vie nám ukázať tú cestu a pomôcť skúmať to vlastné vnímanie, lebo ja tiež za to, že som psychológ, neviem všetku múdrosť sveta a určite mám na veľa vecí, ako to povedať, nesprávne názory, alebo preto to není o tom subjektívnom názore toho psychológa, ani by to nemalo byť nikdy. Bo veľa ľudí, aj keď hovorí, že by chcel byť psychológmi, tak potom ich tak hovoria, že ale ja neviem, že či chcem celý deň počúvať problémy tých ľudí, že či to dokážem vyfiltrovať a že potom je to možno aj dôležité si držať aj taký odstup od toho. A to je podľa mňa náročné spraviť, hej, že odfiltrovať sa tak od toho, že to je moja práca. No, že to je moja práca a že prídem domov, že tamto už práca nie je. Lebo, no, prepáč, ale ešte chcem, že, lebo počúval som taký jeden podcast s psychologičkou, alebo psychologom, teraz neviem, a ona hovorila, že jak je psychologička, ona je v tej práci a nejak to akože odfiltruje a príde domov alebo nejaká kamarátka a ona povie, že vylieč ma alebo vypočuj ma, sprav toto a že potom je toho na ňu veľa. A že proste musel sa naučiť to filtrovať. Áno. A určite si dať aj tie hranice s ľuďmi okolo. Hej, že ja nehovorím, že v osobnom živote niekomu nepomôžem, ale aj človek, aj psychológ nemôže byť psychológom pre ľudí, napríklad, čo sú mu blízky. Hej, to sa proste nedá. Ale dať si aj tie hranice, vedieť, povedať aj tým blízkym, že mala som proste náročný deň v tej práci. Mne pomáhajú aj také jednoduché veci a vieme z výskumu, že to pomáha, že dať si medzi tou prácou a domácim životom nejakú aktivitu, ktorá je úplne iná. Pre mňa je to napríklad ten šport, že napríklad rada chodím na thajský box a to je niečo, kde sa musí človek 100%... úplne niečo iné. Áno, úplne niečo iné, iná energia, takže nejako to preťať a to mi pomáha napríklad. Ale neviem, môže to byť prechádzka, alebo pre niekoho nejaká kreatívna aktivita, alebo proste len, že sa zasmeje s kamarátmi, proste nejako preťať to medzi tým domovom a tou prácou. Thajský box, to je podľa mňa taký pekný balans, že potom podľa mňa už na to ani nemyslíš, keď prídeš domov. Presne, hej, že v tej práci
musím byť empatická, jemná a tam si to nejak... Na si to môžeš vybiť. Nechcel by som s tebou trénovať asi. Nie, zase tak. Až tak nie, hej? Dobre. Nie. Tak možno niekedy dáme tréning. Druhú knihu, čo si napísala, tak bolo Moderné zdravie. Tam si teda bola spoluautorkou. Hej. A to je presne teda o tom, že spojenie toho tela a tej duše. To ma napadlo aj s tým tajským boxom, že ako moc je dôležité tá fyzická aktivita, alebo ako moc to pomáha, keď sa necítim dobre, alebo keď mám nejaké duševné... Pomáha to veľmi. Samozrejme treba povedať, že to nie je ako keby liečba, že, hej, že keď mám naozaj, že napríklad klinickú depresiu, tak by som mal ísť aj na terapiu a jednoducho riešiť to s odborníkom, nielen cvičiť. Hej. A samozrejme máme ľudí, čo cvičia nejako nezdravo alebo z nezdravých dôvodov, že je to na nejaké proste, že musím proste takto perfektne vyzerať, alebo je to nejaké sebatrestanie, ale celkovo tá fyzická aktivita proste má vplyv aj na ten mozog, na to hormonálne zdravie, čo všetko potom ovplyvňuje to duševné zdravie. Takže je extrémne dôležitá. Plus vieme, že veci ako silové cvičenie viac vedia ovplyvniť napríklad to sebavedomie. Aj takú proste vnútorný pocit, že niečo dokážem, nejako sa zlepšujem, čo ovplyvní to duševné zdravie. Taká ruka v ruke, hej, že to je také spojenie toho, že veľa ľudí si to možno neuvedomuje, ale že to telo je ako keby prepojené a že vlastne je to jedna z vecí, jak to môžeš posúdiť to duševné zdravie. Pomáha nám to napríklad odfiltrovať ten adrenalín, alebo ten kortizol, teda ten stresový hormón, ako som vtedy hovorila na začiatku podcastu, že dnes máme často tie stresové reakcie, keď proste sedíme, hej, a nevieme to vybehať, že nebehá ten tiger, hej, alebo ten medveď. Treba kúpiť tigra a si zabehať. Nie, to neodporúčam, ale napríklad nejak cez to kardio, to vieme vyfiltrovať napríklad, tie stresové hormóny, ktoré sa potom, ako keby to poviem veľmi laicky, ale neusadzajú v tele a nerobia tam problémy aj fyzické. Že napríklad ľudia, čo robia adrenalinové športy, že napríklad na tých motorkách robia také veľké salto, alebo skok na lyžiach, to si neviem predstaviť, že by si napríklad išiel robiť. Takže oni potom napríklad v tom normálnom živote sú napríklad, že kľudnejší, že čo robia práve, že také tie neviem, ale myslím, že je to špecifickí ľudia, ktorí idú do týchto športov, že sú ľudia, čo si užívajú stres, adrenalín, sú viac takí ľudia a sú takí ľudia, čo to neznášajú. Ja som skôr v tom neznášal. Že nešla by si skákať na lyžiach. Nie. Ale napríklad, že zápas v tajskom boxe, že možno by si dal niekedy, ale tak akože... Podľa toho, kto by bol super asi. No podľa mňa, že pokiaľ by si bola po práci, tak by tam kľudne mohli byť aj nejakí profesionáli. Ale že s inou psychologičkou, s konkurenciou napríklad, vieš, že zničiť konkurenciu v ringu napríklad, vieš. Neplánujem. Je klientov si potom môžeš prebrať. Ani do nejakých tých celebritných mečov neplánujem. Nie, toto by ale akože mohla by si jesť, lebo tvoja kniha sa predáva dobre, aj jedna, aj druhá. Na Instagrame tiež akože pekné čísla, že podľa mňa... Tak uvidíme, čo príde. Ak nevidie psychológia, tak... tak môžeš aspoň nejaký fight skúsiť. No ale tam by si potom vybila aspoň tak ten stres. My keď sme na začiatku podcastu sa ešte rozprávali, tak sme sa rozprávali trošku o tých terapiách a ja som sa ťa opýtal, takže ako sme na tom, akože my muži, hej, že v týchto veciach oproti ženám, tak akože nejak všeobecne podľa mňa nejak to spoločnosť vníma, že ako sme na tom. A napríklad keď dojde akože k tej terapii, tak aký je taký hlavný rozdiel medzi tým, keď tam príde žena a keď tam príde muž? Akože je to samozrejme ťažké všeobecne povedať a každý je proste jedinečný, ale čo sa stretávam vlastne s mužmi, že majú oveľa väčší problém pomenovať tie svoje emócie alebo pomenovať alebo rozprávať o tých myšlienkach, ktoré majú. Že často s mužmi sa na začiatku naozaj učíme také základné veci, že ako pomenovať svoje emócie, aké emócie môžem cítiť, ako vyzerá ten môj vnútorný svet, začať sa s ním spájať. Hej? Lebo muži často nie sú vedení k tomu, práve že sú vedení proti tomu, aby skúmali ten svoj vnútorný svet. Takže na začiatku my tam fakt niekedy musíme, nie so všetkými mužmi, ale s niektorými mužmi aj veľa musíme dať tú základnú edukáciu o tom, ako byť spojený sám so sebou. Čo mi príde ako veľmi smutné, že človek žil x rokov bez toho, aby sa zaujímal o ten svoj vnútorný svet a aby pomenoval svoje emócie a podobne. Bo vieš, že plného človeka to ani nenapadne sa možno tak starať o duševné zdravie, pokiaľ naozaj s tým nemá nejakým spôsobom problém, vieš, že teraz tak rozmýšľam, vieš, že možno aj s cvičením je to tak, že keď vyslovene možno nemáš, alebo veľa ľudí, keď vyslovene nemá nejaký problém a nedojde už na ten deň D, kedy je to ako keby posledná o 5 minút 12, vieš,
tak až vtedy si to veľa ľudí uvedomí, že keď už je možno neskoro, že tá prevencia, to je to slovo, tá prevencia tam nie je. A čo sa týka mužov, tak tam často čo nie je, že tie ženské kamarátstva často vyzerajú inak ako tie mužské. Aj zo štatistik vieme, že muži sa málo, akože menej medzi sebou zverujú a menej majú tie citlivé konverzácie, kým, čo to aj stereotypne tak je, že neviem, asi to pozná veľa žien, že sa spýta priateľa, že ako bolo, o čo ste sa bavili, čo má nové ten a ten, prečo sa rozišiel s priateľkou a on ti povie, že neviem, že bavili sme sa o... Hej, že neviem, o čo sa bavíte, ale... Sem tam aj o tomto zase. Sem tam. Ale ženy, čo to počúvajú, budú asi vedieť, o čom hovorím. Hej. Takže že často aj ženy, čo majú to plus, že majú viac tú sociálnu sieť, viac si budú tie vzťahy. Dnes máme aj epidémiu často tej mužskej osamelosti. No akože mám tu akože otázku na samotu, hej, že či teda sme viac osameli teraz, ale... Aj celkovo ako ľudia, ale aj ako muži, že tie dáta hovoria, že jednoducho muži sú osamelejší a tu nehovorím nič zle proti mužom, jednoducho to je aj tak kultúrne a sociálne, že tí muži nie sú k tomu vedení a že je to ako nejaké tabu a nejaká slabosť. Pritom, stále to hovorím tak stereotypne, ale aj v tej knihe píšem, že aj na sociálnych sieťach, že chodiť na terapiu je možné, podľa mňa, že podľa mňa, aj keď si pozrieme tie stereotypné veci, čo obdivujeme na mužoch, typu nejaké líderstvo, nejaká emocionálna stabilita, nejaká tá mentálna sila, tak to sú všetko veci, čo sa dá dosiahnuť cez tú terapiu a práve, že sa nedosiahnu, keď sa o to nebudem starať. Určite, takže možno muži by niektorí mali zvážiť, že či áno alebo nie, ale tak je to individuálne. Jak sme sa rozprávali o tom, že o čom sa rozprávajú muži a ženy, tak zrovna dneska, lebo my sa väčšinou rozprávame akože o blbostiach, vieš, že má 17 rokov, tak také blbosti sú to, no. Ale dneska zrovna sme tak sedeli s chalanmi a spolužiak to zaujímavú myšlienku, sme tak sedeli a on väčšinou je taký, že z ničoho nič, sem tam dal takú zaujímavú myšlienku. No a dneska dal, že vieš čo, že my si niekedy sem tam neuvedomujeme, že aký sme šťastní. Hej, že vezmi si, tak včera som sa zamýšľal, že ja mám proste, že všetko, hej, že ja mám peniaze a jak napríklad sa majú deti, že čo nemajú akože peniaze, hej, že mám rodinu, mám ako keby, že kde bývať, ja som doplnil, že presne, že keby, vezmi si, nebolo tej rodiny, kde sa narodíš, tej krajiny, toho zázemia, čo máš, tak dneska by sme tu spolu nesedeli, aby som nerobil, čo ja viem, podcast, ty by si nemohol chodiť do fitka, lebo by si musel, čo ja viem, niekde pracovať. A že veľakrát si nevážime tie maličkosti a že nie sme vďační a že stále chceme niečo viac. A to je podľa mňa jeden fakt, že z dobrých trikov, ako dosiahnuť nejaké to duševné zdravie a tú duševnú pohodu, že naučiť sa byť vďačný. Áno, vďačnosť je veľmi dôležitá a vieme, že trénovanie tej vďačnosti, akože aktívne pripomínanie si toho, čo mám, pomáha. Zároveň je to aj ťažké, lebo ten mozog si ľahko zvykne na dobre. Proste tak náš mozog funguje. Že si zvykne a úplne človeku nepomáha, keď si povie, že sú ľudia, ktorí oveľa viac trpia. Že ako keby to asi nie je dobrý typ, že človeku to nepomôže. Skôr si vyberať tie veci, neporovnávať sa a vyberať si veci z toho môjho života, za ktoré som vďačný. To vieme, že pomáha, že veľa ľudí to má nejaký rituál ráno alebo večer, ktorý je podľa mňa super. A ono to podľa mňa, že mega funguje, vieš, že keď si tak uvedomíš, že čo vlastne máš a čo všetko v podstate ti niekto iný môže závidieť zase na druhú stranu. A väčšinou si uvedomujeme, čo máme, až keď toto prídeme. A to je za mňa tiež kľúčové. No a keď sme pri týchto, ja som tu dal teda myšlienku, ja som tam tiež dám takú zaujímavú myšlienku, že máš ty akože nejaké, čo ja viem, že tipy, triky, ty akože osobne čo používaš na udržovanie tej akože duševnej pohody? No napríklad ja som dosť človek, ktorý katastrofizuje do budúcnosti, takže mám tendenciu proste vždy si predstavať nejaké hrozné scenáre, čo sa ide diať. A mne tam asi najviac pomáha aj ísť do toho, akože uvedomiť si ten katastrofický scenár a povedať si, ako by som s tým pracovala a budovať si to sebavedomie, že viem zvládnuť náročné situácie. A pomáha mi aj postupne do nich chodiť. Hej, že nehovorím, že človek má ísť do všetkoho, čo nechce robiť, ale proste vystavujem sa tomu, že napríklad nemám rada verejné vystupovanie alebo nejaké také proste veci v tom pracovnom živote, ale aj osobnom, ale vždy sa snažím trošku si posúvať ten prach a to mi veľmi zvyšuje to sebavedomie a pomáha mi si veriť, že by som zvládla tie náročné momenty v živote.
Takže nejaké aktívne postavenie sa k tým problémom, neodkladať veci, snažiť sa znížiť prokrastináciu, ktorá veľmi zhoršuje stres. To áno. A to ako napríklad robíš? Lebo máme tu Pomodoro techniku, potom neviem, nejaké tie tabulky a všetky tieto veci, ja som teda nepoužívam. Ale čo používaš ty, že napríklad na prokrastináciu? Tam je rozdiel, keď sa bavíme o nejakej pracovnej prokrastinácii a napríklad prokrastinácie, čo sa týka, nejakých osobných vecí alebo vystavenie sa svojim emóciám, ale tak vždy pomôže si to rozkuskovať, začať niečím jednoduchým, ale niekedy proste podľa mňa to človek musí len urobiť, že ísť do toho ale keď má človek to, že vidí tam tú motiváciu, že vystavenie tomu diskomfortu mi pomôže, tak často aj proste ideme ako keby, ako to povedať, do tej studenej vody alebo... Hej? Takže... studená voda to ťa vie refreshnúť, akože to áno. Ja som si to chvíľku dával, že večer, lebo ráno to by som si vôbec netrúfol, to mi aj viac zima, vieš, keď vidíš tej teplej postele, tak som dával večer, a potom som nevedel zaspať, keď som bol taký zobudený. Ale bolo to dobré, akože pomohlo to, akože tak chvíľku. Ale je to podobné aj pri tých situáciách, ktoré vytvárajú ten diskomfort, že ísť do toho proste, ako sa ponoriť do tej ľadovej vody. Že, aj keď si povedal, že ak ľudia prokrastinujú, že utekajú akoby od tých svojich myšlienok, tak to je ešte za mňa téma, že veľmi málo sme iba sami zo seba s vlastnou hlavou, hej, že sa to vnímam na sebe alebo na mojom okolí, že veľakrát proste, vieš, furt máš na sebe sluchatka, furt takto scrolluješ Instagramom, potom keď nescrolluješ, tak s niekým telefonuješ alebo furt sa s niekým rozprávaš, že málo kedy, okrem toho, keď sa láhneme do postele, máme reálne, že čas sám so sebou. Normálne, že niekedy by to bolo dobré aj naozaj vyčísliť, že koľkokrát tráviš čas sám so sebou, hej, že a vezmi si, že to není žiadna nová vec, hej, že mal som podcast s Gabrielou Končitikovou, riaditeľkou nadácie Tomáša Baťu, ona napísala teda tú knihu, asi poznáš o Baťovi, a on tam presne bola jedna kapitola o tom, že stretávate sa sami so sebou, vieš, a to sú 100 rokov staré myšlienky, a vtedy ľudia bežne chodievali, proste niekde si proste sadnúť, iba oni, a stretávali sa sami so sebou. Dneska mám pocit, že ty taký ten čas pomaly ani nemáš. No, to je pravda. A niektorým ľuďom si to normálne pomôže dať do kalendára. Napríklad. Že hoďku budem sedieť a nič nerobiť. Ináč som videl také video, že ak dokážeš, že hodinu sedieť a nič nerobiť, iba tak sa proste posadiť a nič, tak že si akože na tom ešte akože OK a pohode. No to podľa mňa väčšina z nás nevie. Neviem, či by som to ja vedela, ak má byť úprimná. A teraz by si to akože nevedela z toho ohľadu, že... Akože áno, zvládla by som to. Podľa mňa každý by to zvládol, keby musí. Áno, keby musím, tak to zvládnem, ale tiež na seba vnímam, však pracujem na tých sociálnych sieťach, je to aj moja práca, je to aj moje hobby a že niekedy vlastne ten attention span, rozmýšľam, ako to povedať po slovensky, tá moja pozornosť je proste... Že sem tam zaskroluješ si, sem tam. Jasné, hej. No, tak to podľa mňa, že to už sa ani nedá tomu nejak skoro ani vyhnúť. Ja som tak chvíľku chcel, že či Instagram má nejakú funkciu, že vypnúť Reels, a nemá, oni nechcú, aby si to vypol, lebo to je čas. Jasné, že nechcú. A čas sú pre nich peniaze. Takže, no... Ale ja o tom hovorím verejne, že proste nie som dokonalá, nemám tiež dokonalý ten režim, ale nejak sa to snažím tiež filtrovať, že tie sociálne siete a to scrollovanie asi bude nejaká súčasť nášho života. Zase na druhej strane by som prišla o veľa informácií a veľa vecí, čo ma inšpirujú. Presne, že podľa mňa, že je to aj o tom, že aký obsah tam sleduješ. Vieš tam sledovať fakt, že hodnotný obsah, ja som sa dozvedel fakt zaujímavé myšlienky, však aj teraz vieš, že čerpám niečo, čo som si prečítal alebo videl, hej, že ja vlastne o tom ani neviem a vynorí sa mi to zrazu, vieš, z tej hlavy. Ale je to o tom, čo v podstate konzumuješ, hej, že... Alebo by mohli byť, a myslím, že to už začína, že napríklad v zahraničí je, myslím, teraz sa veľa využíva apka Substack, myslím, že sa to volá, že ľudia skôr už píšu ako keby viac články, blogy, ako keby také dlhšie formáty, čo boli skôr kedysi, ako tie kratšie. A to by mohlo tiež pomôcť tomu mozgu. Že možno doba sa vracia trošku. Že ľudia to už chcú a vidia tie negatíva a chcú ten iný obsah. Možno teraz, keď budem taký trošku futuristický, tak dávnejšie som videl a hovorilo sa celkom vtedy dosť o tom, že raz psychológov nebude treba, lebo vymyslia sa lieky, ktoré budú vedieť vyriešiť všetky akože duševné problémy. A vtedy, to som bol mladý, tak nejak som akože nemal mladý, no tak teraz mám aj 17 rokov, ale vtedy som bol mladší, no a nejak som to vtedy nevedel vyhodnotiť, ale teraz som si na to spomenul, že teda bude vás treba, nebude vás treba, aj podľa mňa áno, ale teda podľa teba, že... Tak tam je skôr, myslím teraz otázka, či nás nahradí umelá inteligencia. Myslíš, že nahradí? Vo veľa podcastoch som o tom hovorila,
Pred pár mesiacmi by som ešte povedala, že určite nie, teraz nie som si taká istá. Hej. Že akože vás ako psychologov. Áno. Áno. Že tie modely sa tak zlepšujú, že podľa mňa v nejakom smere nás to nahradí, možno nie úplne v tej hlbokej práci a stále vieme, že je pre ľudí liečivé mať vzťah s tým psychologom. Teraz nemyslím nejaký vzťah, ale že mať niekoho, proste reálnu ľudskú bytosť, ktorá ma pochopí, ktorá ma validuje, ktorá je tu so mnou, že to je proste pre náš mozog liečivé. Hej, a to tá umelá inteligencia asi nenahradí. Že či si dokážeme vytvoriť, vieš, vzťah s tou umelou inteligenciou? To určite, to podľa mňa bude a to bude podľa mňa veľká téma aj v romantických vzťahoch. To som zvedavá, ako sa toto bude riešiť. Lebo zrovna včera som videl také video, že napríklad my si dokážeme vytvoriť vzťah, napríklad vidíme film a tam je nejaká osoba, čo sa nám páči a vieme si k nej vytvoriť vzťah bez toho... Nebolo to tvoje video náhodou, či nie? No, asi nie, ale to zaujímavé. No. Lebo akože chvíľku som scrolloval tvojim profilom, aby som sa pripravil, tak neviem, kde som to presne videl. No, že vieme si vytvoriť vzťah s osobou, ktorú sme nikdy nevideli. Dokonca nemusí byť ani reálna a môže nebyť aj animovaná, hej, že keď už to nemusí byť človek. Takže podľa mňa dokážeme si to možno vytvoriť aj, vieš, že s robotom. Ale ľudí si vie aj s nejakým objektom vytvoriť vzťah, že neviem, keď sme boli mali sme obľúbeného plišáka, alebo aj dospelí. Hej. No ináč, aj dospelí sa niekedy oženia túto s poličkou. Áno, to sú už extrémne prípady, ale proste, že máme obľúbenú, neviem, obľúbené tričko alebo niečo a to už je nejaký emocionálny vzťah. Takže nevím dôvod, prečo s niečím, čo pôsobí ako človek. No som zvedavá, ako to ovplyvní tie reálne romantické vzťahy. No to bude aj kamarátske, aj všetky. Hej, a zároveň aj vašu prácu, že to bude tiež také, že vieš, a na druhú stranu aj klasických doktorov, že nebudete v tom sami aspoň ako nejakí odborníci, že vieš, že tá umelá inteligencia alebo ten prístroj to dokáže možno najlepšie identifikovať, čo ja viem, neviem, nejaké... Akože ja nie som proti tomu, že spolupracovať s tou umelou inteligenciou. Že budem rada, ak mi to zlepší tú moju prácu a ak budem môcť tým ľuďom pomôcť lepšie, ja som za. Ja som veľký fanúšik technológií a nie som proti. Hej. A to je super, že budú prosperovať tí ľudia, čo sa s tým naučia pracovať, že s tými technológiami. Že to bude... že ja to budem rada využívať v práci, ak bude proste niečo, čo tým mojim klientom pomôže, prečo nie. Aj že vníma, že často niekedy ale to som videl také vtipné video, že dávajte si akože my akože naša generácia pozor, lebo ďalší lekári, ktorí budú, tak vlastne budú robiť primačky pomocou ChatGPT a nejaké seminárne práce, takže asi ten ChatGPT a iné umelé inteligencie bude súčasťou nášho života nejakým spôsobom ešte chvíľku. A nejako budeme musieť rozvíjať inak tie naše schopnosti. Ovládne umelá inteligencia sveta, sa pýtam každého vzťa. Hej? Máš na to, hej? Akože, každého? Nie, že každého, ale keď vyslovene príde niekto z technológií, tak ja milujem ich odpoveď, lebo oni vždy sa na tým tak zamyslia, že tak ovládne, neovládne a rozmýšľam nad tým. Hej. Neviem, či celý svet, ale ja som jednoducho fakt zvedavá, ako to ovplyvní tie vzťahy a tú našu ľudskú psychiku. A myslím, že to ešte úplne nevieme, ale tam vyplýva jednoducho kopu zaujímavých otázok, že či keď sa budem rozprávať alebo nejaký vzťah s umelou inteligenciou, či to bude podvádzanie. Alebo že to budú, podľa mňa, ale znie to smiešne, ale to budú obrovské témy pre vzťahy. Hej. A bude sa to podľa mňa riešiť na terapiách a ako to ovplyvní, lebo na tej umelej inteligencii je aj dosť problém, že ako keby čo sa týka napríklad aj nejakého súhlasu alebo tej interakcie, že tá umelá inteligencia si ju vieme naprogramovať tak, že nebude mať problém s ničím. Že ja nebudem ako, keď mám proste človeka reálneho pri sebe, tak ten človek nebude ideálny, bude musieť spolu riešiť konflikty, náročné situácie, bude mu niečo vadiť alebo jej a s tou umelou inteligenciou to tak nebude, takže aj to nám môže dosť pokaziť vlastne tie vzťahy a môžeme mať potom nerealistické očakávania od tých reálnych vzťahov. Že to by bola ne že sranda, ale zaujímavé, že keby naozaj, že ľudia, že by nepotrebovali tie ľudské vzťahy a že by boli s umelou inteligenciou proste, vieš, s robotmi. No ináč, že možno raz humanoidi budú a vieš si predstaviť, že a tak to asi možno raz sa stane, že bude fakt taký humanoid, čo bude vyzerať jak človek, správať sa jak človek. Hej. Však to už máme aj asi. Že je to veľmi realistické vlastne. Ale že vyslovene, že vo fyzickej podobe vieš aj na dotyk a všetko bude mať. Neviem, či sa to raz stane, hej, že teraz som tu jak nejaký autor, vieš, čo predpovedá budúcnosť. Ale že vyslovene potom by sme si vedeli ako keby nakonfigurovať
vlastne partnera svojho alebo kamaráta, takého, jak chceme, aby nás mal za každých okolností rád. No a to si myslím, že je nebezpečné. No. Ale neviem, tak možno každý to má inak, ale myslím, že aj čas toho, čo robí tie vzťahy pekné, či už romantické, kamarátske, rodinné, že proste je to reálny človek, s ktorým nejako pracujeme a máme nejaké aj veci, ktorých sa odlišujeme a že nevieme predpovedať, ako zareaguje, čo je v niečom áno aj náročné, ale aj skvelé a možno s tými robotmi, ako keby tá konverzácia môže byť aj nuda, lebo tým, že si ich človek naprogramuje, tak nemá tam ten element. Akože podľa mňa to ľudské vzťahy akože vyhrávajú. Jasné. Ale určite budú, podľa mňa to bude taký mix, že budú ľudia, čo budú mať vzťahy určite aj s robotmi, alebo s AI, však už teraz sa to deje, že napríklad bola veľká kríza u niektorých ľudí, ktorí si vyvinuli, myslím, že to bolo ChatGPT 4, nejaký akože romantický vzťah a potom sa to zmenilo, vlastne myslím, že na 5, alebo ako to bolo, a ten nový model bol trošku taký ako keby vecnejší, chladnejší a tí ľudia proste mali úplne, že... Fúha. Nemala som nikoho, že v terapii, som to videla ako na nejakých zahraničných fórach. Ale akože... Že veľa ľudí sa z toho zrútili, že v podstate stratila som partnera. Alebo stratil som partnera. A potom už odpoveda iba tak vecne, vieš, napíšeš mu, že ja ľúbim ťa, on ti odpíše, že ľúbenie je veľmi pekný jav a neviem to úplne a to tam tí ľudia dávali presne takéto screenshoty, hej, takže... No ale podľa mňa, že aj okrem vzťahov, tak tam bude aj nejaká tá naša lenivosť, hej, lebo vezmi si, že dneska, jak tie technológie sa posúvajú a však umelá inteligencia, tak vieš, nákup ti príde, hej, že možno budeš mať presne, budeš vedieť, že čo máš v chladničke, chladnička to bude vedieť, automaticky bude objednávať jedlo, než to nie zlý nápad, čo ma teraz napadlo, aký biznis možno vymyslíme. Tak to vystrihne, aby ti to nikto neukradol. A tak ja by som to asi nespravil a keby to niekto vymyslel, vieš, tak by to bolo dobré pre mňa, že vieš, aspoň budeš vedieť, že čo máš v chladničke, automaticky objednávať, ale vieš, že nakúpiť to môže ísť za teba, pomaly vieš, že upratať to môže za teba, vybavovať dneska meetingy to môže za teba, tým, že budeš písať nejaké maily, rozmýšľať to bude za teba. Ako zas, možno, áno, určite to môže človeka zlenivieť, alebo napríklad podľa mňa aj blbé, že dnes už ako keby, neviem, na strednej, na vysokej ľudia proste nepíšu manuálne eseje, čo ti nejako rozvíja ten mozog, ale napíšu si to cez ChatGPT. Ale zároveň to môže asi nám uvoľniť ten nejaký mentálny space a celkovo čas pre nejaké kreatívnejšie veci a nejaké rozmýšľanie nad väčšími, komplexnejšími vecami. Že možno by bolo super, že tá umelá inteligencia bude za nás robiť tie bežné veci, ktoré nám zaberajú čas a my budeme mať priestor proste ísť 100% do tej kreativity, napríklad do toho, čo máme len my ľudia. Čítal som takú jednu úvahu a tam bol, že umelá inteligencia je super, pokiaľ ju nevyužívame na zľahčenie súčasných vecí, ale na posúvanie našich limitov dopredu. To znamená, že nerobíme tie isté veci, čo sme robili predtým pomocou umelej inteligencie, ale buď ich robíme viac, alebo robíme ťažšie úlohy pomocou umelej inteligencie. A že tam v skutočnosti aj mentálne rastieme. Takže podľa mňa to je naozaj dobrý tip, že brať to tak, že aby mi to pomáhalo rásť a nie teraz nahradiť nejaké tú moju originalitu a kreativitu a tvorivosť. A možno keby tak nejak na záver by si mala odkázať niečo ľuďom, ako by sa mali starať o svoje duševné zdravie, tak čo by to bolo? Rozmýšľam, jak to tak celé zaobaliť. Možno to, čo sme tu hovorili, nebrať tie svoje myšlienky ako fakty. A možno sa aj zamýšľať na to, čo mi povedia druhý, aj na tú kritiku, ako sme tu hovorili veľa o tých neúspechoch, nebrať možno tie veci alebo nejaké odmietnutia, neúspechy ako nejakú proste konečnú vec, ktorá hovorí všetko o mne, ale skúšať ďalej a brať to ako nejaký rast. To by som povedala. Ak to poviem tak veľmi zjednodušene. Podľa mňa veľmi jednoduché, ale hlboké, vieš, a stručné v tom, že aj oslobodzujúce to, že tvoje myšlienky nie sú fakty a že vlastne je to, že máš koľko 60,000 až 80,000 myšlienok za deň a podľa mňa nebáť sa a príjmať asi tú autentickú časť toho ľudského života, ktorý nie je dokonalý. Presne. Aj keď na sociálnych sieťach vidíte, že je dokonalý, tak nie je. Každý tam dávame iba tie najlepšie veci. V konečnom dôsledku nikto nie je dokonalý a každý
nech žije podľa seba, každý je autentický a ďakujem veľmi pekne za počúvanie. Nezabudnite si kúpiť knižku Moderná psychológia aj Moderné zdravie. Tu nemám, ale tu si dokúpim, tu chcem tiež dočítať, ale najprv si chcem prečítať túto. Za mňa je to zatiaľ super kniha a ďakujeme, že ste to dopočúvali až sem. Môžete nás odoberať pre viac epizód a možno si tuto aj zopakujeme ďalšiu epizódu o psychológii, lebo za mňa to bolo úplne super. Ďakujeme. Ďakujem pekne.